No ale s letom PHP nepotrebujete leteckú masku, stačí vám séria Programujeme s Yetim. V dnešnej lekcii sa budem venovať menným priestorom. Predstavte si, že chcete mať vo vašom programe triedy rovnakého názvu. Je to podobne ako so súborovým systémom. V jednom priečinku nemôžete mať dva súbory s presne rovnakým názvom. Tak ani v PHP nemôžete mať v jednom mennom priestore dve triedy s rovnakým názvom. Ale keď máte dva rôzne priečinky, do tých už môžete uložiť súbor s rovnakým názvom. A podobne je to aj v PHP. Keď máme dva rôzne menné priestory, tak v každom jednom priestore môže existovať trieda s rovnakým názvom. Otvorím si krvavý terminál, kde využijem môj skript PS, ktorý ma presunie do priečinku PHP, otvorí mi Visual Studio Code a ešte navyše spustí aj server. Tu si vytvorím nový súbor menom mp ako menné priestory .php. A môžeme si hneď aj ukázať tú analogiu s tými priečinkami. Takže napríklad budem mať triedu jablko. Jedna trieda jablko bude vytvárať zelené jablko, druhá trieda jablko bude vytvárať červené jablko. Takže by som si vytvoril dva priečinky. Prvý priečinok je zelené jablko. Dúfam, že som dal vytvoriť priečinok, áno. A do toho už môžem vložiť jablko. jablko.php. Potom by som si vytvoril ďalší priečinok, červené jablko. Červené jablko. A do toho môžem vložiť znova jablko. Takto sa tie súbory jablko a jablko nebijú. Môžem toto všetko odstrániť. A idem do toho súboru mppap a idem si vytvoriť triedu jablko. Takže dáme trieda jablko. Kde si vytvorím konštruktor, to je tá protekčná funkcia, ktorá sa volá automaticky pri vytváraní objektu. No a v tejto funkcii, v tomto konštruktore zobrazíme naše jablko. Použijem emoji, začneme zeleným jablkom a dáme aj prechod na nový riadok. No a samozrejme nemôžeme znova nadefinovať tú istú triedu v tom istom súbore ani v inom súbore a potom to naimportovať. Tak keby som to skúsil, klas jablko. Môžem to nehať aj prázdne. Uložím to a prejdem na stránku lomeno mp.php. Zatiaľ sa mi tu neobjavila žiadna chyba až teraz. Nemôžem deklarovať znovu triedu jablko, pretože to meno sa už používa.
na riadku 9. Takže takto to nie je možné. Nešlo by to ani tak, že by som si vytvoril nejaký nový súbor a pomocou require to jablko sem takto prepašoval. Ale môžeme využiť menný priestor. Tak dáme, že menný priestor a teraz jeho meno. Tak je to menný priestor zelené jablko. To kľúčové slovo menný priestor musí nasledovať hneď za otáznik PHP. Jedine, čo môže byť predtým ešte deklarácia znakovej sady, ale vo všeobecnosti platí, že musí byť hneď na druhom mieste. No a ten menný priestor platí dovtedy, dokedy ho nezruším. Tak skúsime si, čo by sa stalo, keby sme si teraz vytvorili inštanciu tej triedy jablko. Takže dáme nové jablko. Uložíme to a prejdeme na stránku, ktorú obnovíme a máme tuto jablko. Prejdem na maximálne zväčšenie 500. Vrátime sa späť. No a teraz si môžeme nadefinovať alebo vytvoriť nový menný priestor. Namespace. Teraz bude červené jablko. Tu tiež vytvoríme triedu jablko. A toto všetko presunieme nižšie. Toto patrí sem. Trocha to ešte poddelujem, aby to bolo tak jasnejšie. Môžem si to aj skryť, tú definíciu triedy jablko. A teraz tu dáme zobraziť červené jablko. A opäť si vytvoríme inštanciu tej triedy. Tento raz to bude jablko 2. Rovná sa nové jablko. Uložíme, obnovíme. A máme tu červené aj zelené jablko. Dá sa nejako dosiahnuť, aby som v tomto mennom priestore červené jablko získal prístup k tomu zelenému jablku. Tak dá sa to dosiahnuť tak, že sa vrátim ako keby do koreňového adresára, len sa tu nepoužíva to lomitko orientované tak, ako ste videli, ale toto lomitko. A tam si nájdem menný priestor zelené jablko. A opäť to lomitko. No a takto by sa mali zobraziť dve zelené jablka. Uvidím, či mám pravdu. A mám dve zelené jablka.
Podobne, keby som chcel v tom mennom priestore zelené jablko zobraziť červené jablko, tak to urobím podobne. Takže tu by som si musel dať lomitko. Nezabudnite na tú orientáciu, musí to byť týmto smerom lomitko. A tu si dám menný priestor červené jablko. A lomeno jablko. Takže tu by som mal mať červené jablko v mennom priestore zelené jablko. Je v tom chaos. A tu si dám zobraziť tiež červené jablko. Takže to vymažem, uložím a mali by byť dve červené jablka, ak som niečo nedomotal. Áno. Častejšie sa to robí tak, že tie jednotlivé menné priestory sú uložené v rôznych súboroch. Takže si vytvoríme súbor zelené jablko. Zelené jablko. .php. A do toho súboru presuniem túto časť. Je to všetko, čo to má byť. Uložím to. Vytvorím si aj súbor červené jablko. .php. A tam prekopírujem tú časť týkajúcu sa zeleného jablka, čiže toto. Otvorím si červené jablko, musím sem pridať ešte na úvod to PHP, otáznik PHP. Dobre, uložím to. A teraz toto všetko zmažem. Môžem vlastne celý program zmazať. A idem naimportovať tie jablka. Môžem začať červeným jablkom. Červené jablko. Musí to byť .php. To som strávil dlhý čas hľadaním chyby, keď som nedal to PHP, pretože v Node.js sa tá koncovka nemusí udávať. A zelené jablko. Dobre. Najskôr vyskúšam, že nemám žiadne chybové hlásenie, takže obnovím stránku. Dobre. No a teraz to idem používať. Takže idem si vytvoriť jablko 1. Takže nové jablko. Otázka je, čo sa stane, čo sa zobrazí. Objaví sa fatálna chyba, trieda jablko nebola nájdená. Pretože tu máme dva menné priestory. Takže musíme tam dať
lomitko. Nasko to skúsime bez toho lomitka. Dáme zelené jablko. Lomeno jablko. Čo sa podľa vás stane? Máme tu zelené jablko, pretože sme v mennom priestore zelené jablko. Skúsime teraz podobný riadok. Musím to aj nakopírovať. A teraz tu dáme červené jablko. Uložím. Obnovím. A mám červené aj zelené jablko. Môžeme si vytvoriť aj aliasy, aby sme nemuseli vždy písať takýto dlhý názov, tak môžeme dať použi a dáme zelené jablko, lomitko jablko ako jablko 1. A teraz nám stačí napísať iba J1. Uložiť, obnoviť a stále to funguje. Keby som tento koniec vynechal, to si ukážem na červenom jablku. Vymažem to. Tak môžem použiť to červené jablko ako obyčajné jablko. Toto môžem vyhodiť. Uložím. Obnovím. A stále to funguje. A tým by som aj mohol ukončiť úvod do menných priestorov v PHP. Vrátim sa späť k našej maske. Dúfam, že sa vám let svetom PHP aj tento raz páčil. Je čas vypariť sa.